Srdečne vás pozdravujem, drahí moji. Dnes som sa trošku opustil a skočil v čase. Ale to bude možno tým, že dielo, ktoré budem dnes rozoberať, sa volá Bytie a čas. Ale nie. Len keďže sú tie veľkonočné sviatky, prázdniny, tým pádom, že nemusím dodržiavať časovo tematický plán. A rozhodol som sa, že predtým, než nadviažem na Schopenhauera, tak v tomto videu vám približím veľmi teraz krátkovito, lebo inak by to bolo, neviem, asi na 5 hodín alebo na pol roka, ak by som tomu tak rozumel. Veľmi skratkovito približím myšlienky, niektoré myšlienky jedného z najväčších filozofov 20. storočia, ak nie najväčšieho, Martina Heideggera. No, Martin Heidegger, 1889 až 1976. Bol to nemecký filozof, žiak Edmunda Husserla, predstaviteľa, zakladateľa fenomenológie, ktorú tiež budeme niekedy rozoberať. No a ako som spomenul, tak určite jeden z najväčších, najzásadnejších filozofov 20. storočia, ale zároveň aj veľmi kontroverzný, a to teda tým, že v podstate od 30. rokov 20. storočia dosť výrazne sympatizoval s Hitlerom a s nacizmom a bol teda aj dosť silný antisemita a proste nacista. Toto treba jednoznačne odsúdiť, ale tá jeho filozofia napriek tomu je proste veľká, zásadná. Ano. Ešte možno spomeniem tak na okraj, že jeho milenkou bola zase jedna možno z najväčších, najväčšia, najvýznamnejšia filozofka, žena Hannah Arendtová, židovského pôvodu, paradoxne, keď on bol antisemita. A tá sa zaoberala teda skôr politickou, sociálnou filozofiou, také najznámejšie dielo je asi o pôvode alebo pôvod totalitarizmu, no, kde rozoberá totalitné systémy 20. storočia, kde majú pôvod. Dobre, ale poďme na Heideggera, Martina Heideggera. Heideggerovú filozofiu môžeme rozdeliť na také dve obdobia. Prvé, takzvané rané obdobie, potom nastáva takzvaný dikére obrat a prichádza teda to druhé, neskoršie obdobie. No. To jeho najvýznamnejšie dielo vzniklo v tom ranom období, nesie teda názov Sein und Zeit, bytie a čas. No. Podľa Heideggera celá západná filozofia tak nejak zabudla na otázku o bytí. On sám to pomenúva ako zabudnutie na bytie. No, ja to tak nejak voľne prekladám, skôr teda z českých prekladov zapomenutí na bytí a takto. No a teda Heidegger sa zaoberá tým bytím. No, kladie si tú otázku, že o tom bytí, čo je toto bytie. Na to, aby vystihol podstatu bytia, tak on tam používa v tom svojom diele rôzne neologizmy, rôzne novotvary, nové pojmy, nové slová si v podstate skladá, aby sa aspoň nejako priblížil k tomu, čo to vlastne to bytie je. Lebo tým jazykom je to ťažko postihnutelné. Aj preto je to jeho dielo dosť je proste brutálne komplikované. Áno, také výrazy spojené ako strom stromuje, bytie bytuje a svet svetuje a podobne. Ale teda ja to budem snažiť nejako zjednodušiť. Sám svoju filozofiu, keď to niekedy tak označujeme, že je teda predstaviteľ existencialismu alebo filozofie existencie, tak on sa nepovažuje za existencialistu. Áno, i keď to, že to bytie už tak nejak evokuje, že by mohol byť aj existencialista, keďže sa pýta na to bytie alebo pýta sa, že čo je toto bytie. Lebo podľa neho existencialisti riešili otázku, že aká je podstata konkrétneho bytia, to znamená človeka. Ano, aké je jeho miesto na svete, aký má ten ktorý človek konať, ako má a tak ďalej. Ano, lenže Heidegger sa pýta na bytie samotné. Nie primárne na človeka, ale na bytie. Ano, čiže nie na súcno, ano, bytie súcno, to je to, čo aj Heidegger označuje ako ontologická diferenciácia,
rozdiel medzi bytím a sucnom. No, bytie je, a teraz to veľmi zjednoduším, vlastnosť. Je to nepresné, ale neviem, asi inak to neviem povedať. Bytie je vlastnosť nejakého sucna. Ano, sucno je každá jedna konkrétna existujúca vec. No, mám tu nejaké sucno, nejaký mobil a proste, ano, ten mobil je, takže má v sebe nejaké bytie. Ano, je sucnom. No a keď ho rozflákam na Frankfurte, tak proste už nebude mať to bytie a ano, prestane existovať. Takže aj podľa Heideggera tá filozofia do jeho toho diela bytie a čas sa pýtala skôr na to súcno a nie na to bytie. Áno, to je tá zabudnutosť na bytie. Že riešili to súcno, povahu súcna a nie bytia. No a Heidegger sa teda pýta, čo je toto bytie. No. A pri hľadaní odpovede sa obracia ale teda k tomu človeku. Áno. Rieši bytie v všeobecnosti a obracia sa k človeku, lebo ten človek, to je jediné súcno, ktoré tomu bytiu už tak nejak rozumie a je si vedomý tej svojej existencie, ano? Lebo existencia to je ako bytie človeka. Istotné veci má len tu bytie, ale človek má akože tú existenciu. Čiže ten človek už je jediné súcno, ktoré si je vedomé svojej existencie, vedomé si toho bytia a vždy už tomu nejako rozumie. Podľa Heideggera človek má nejaké Vorverstellung, ano? Predporozumenie bytiu. Vorverstellung, predporozumenie. Ano? My tomu bytiu vždy už nejako rozumieme. Ano? Proste, ano? Už tak nejak vieme. Keď sa pýtam na to, čo je toto bytie, už tomu bytiu nejako rozumiem. Nie možno presne, ale už si to nejak predstavujem, čo by to asi mohlo byť. Čiže teda Heidegger analyzuje to bytie cez existenciu človeka a človeka Heidegger označuje takým výrazom, že Dasein. No, Dasein. Dasein, akože to je ten človek, tá existencia, ako označuje existencialisti, Heidegger to označuje Dasein. Ako v preklade da, akože tu, a zájen, akože bytie. No, tu bytie. Český filozof Jan Patočka, ktorý preložil Heideggera, tak to prekladá ako do češtiny ako pobyt. No, že som tu, pobývam tu. No, že sme tu na svete, ako na nejakom pobyte, na dovolenke, čiže na nejaký čas, na nejakú dobu tu prebývame, tu na svete. No, preto pobyt. Spôsob tej existencie človeka je daný tak, že my sme vlastne niekde situovaní. No, na nejakom mieste, v nejakom čase, v nejakej kultúre a neexistujeme sami. No, logicky. Sme obklopení nejakými vecami okolo nás, nejakými inými tými pobytmi, tými existenciami. No, a to všetko tak nejak potom aj určuje to, aký sme. No, to znamená, že ten človek, ten pobyt je podľa Heideggera in der Welt sein. No, bytie vo svete. No, že nie sme vo svete izolovaní, že bytie teda nie je len bytie vo vnútri, ja sám so sebou som, ale je to aj bytie spolu s inými. No, čiže bytie vo svete. No. I keď teraz, keď sme všetci izolovaní od ostatných, je to otázne, že ale tak to nechajme teraz stranou. Čiže tento svet potom, v ktorom sme, no, bytie vo svete, nejako popisujeme, keby ho odomykáme, začneme mu chápať cez jazyk, cez reč, nejako pomenúvame. No a tie veci okolo nás Heidegger definuje takým zaujímavým spôsobom, zaujímavým pohľadu aj do vtedajšieho filozofického vývoja, lebo on hovorí, že tieto veci okolo nás sú nám dané ako tzv. Príručné súcna. Že ich máme tak nejak pri ruke, že sú prakticky sú nám dané. No, sú nám pri ruke, môžeme ich použiť, máme ich ako nástroje, ano, on tom opisuje nejaké kladivo, neviem čo, ale to je jedno. On tu vychádza z toho svojho učiteľa Husserla, zakladateľa fenomenológie. Ale to teraz nemusíme rozoberať. Čiže je, ale čo je dôležité, že
to, ako nám je podľa Heideggera, ako sú nám dané tie veci okolo nás, ako teda tie príručné, súcná, či prakticky, tak je to v protiklade k vedeckému prístupu vlastne tej filozofie, takej tej klasickej, ano, kedy vnímame my seba ako nejakého nezaujatého pozorovateľa, ako ten subjekt a tie veci okolo nás už vnímame ako niečo mimo nás, ako nejaký objekt, ako objekt poznávania, predmet poznávania. Čiže toho človeka a jeho bytie môžeme charakterizovať podľa Heideggera cez nejaké vlastnosti. No, vlastnosti Heidegger to nazýva, že existenciály. No, existenciály sú také základné charakteristiky vlastnosti toho bytia. No. No. Tak teraz si rozoberieme niektoré tie existenciály. Jedným z základných existenciálov nášho bytia, vlastnosti nášho bytia je vrhnutosť. Že sme vrhnutí do tohto sveta. Ano, vrhnutosť. Ano, proste sme vrhnutí do tohto sveta a nikto sa nás nepýtal, či tu chceme byť. Nikoho sme sa neprosili, že tu chceme byť. Ano, proste nás tam tak nejak vrhli. To je prvý existenciál. Ďalším existenciálom je starosť alebo obstarávanie. Áno, to je typické pre človeka. Starosť, obstarávanie. Zorgen alebo bezorgen. To znamená, neustále máme nejaké starosti, nejakú starosť alebo niečo si zaobstarávame. Ano? Nemáme nikdy taký nejaký úplný pokoj. Stále máme niečo na starosti. Musím ísť nakúpiť do práce, skočiť po deti do školky, pozrieť ďalší diel seriálu na Netflixe. Áno, starosť, mám starosť o to, čo si o mne myslia iní ľudia, starosť o to, či vyjdem s výplatou tento mesiac. Áno, neustále sa proste o niečo staráme a niečo máme na starosti a niečo sa snažíme obstarať. Čiže vrhnutosť a starosť alebo obstarávanie. Potom ďalším existenciálom je to, že teda Heidegger hovorí, že človek je nielen tá vrhnutosť, ale zároveň aj rozvrh. No, ne rozvrh hodín, ale rozvrh. Znamená to, že my si neustále plánujeme, čo budeme robiť. No, rozvrhujeme sa akoby do budúcnosti. No, že čo budem robiť zajtra, o mesiac, o rok, kam pôjdem na dovolenku, kedy sa dám ostrihať, kedy teda ja už som sa, čo budem o 10 rokov a tak ďalej. No, neustále sa takto rozvrhujeme. Ale vlastne, no len preto, že je pred nami nejaký ten koniec, no, teraz možno trošku predbehnem a poviem, že smrť, ale to ešte potom vysvetlím, to vedomie tej konečnosti, ano, tak vlastne toto rozvrhovanie má zmysel. Ano, tá konečnosť nášho bytia, tá smrť, tomu dáva zmysel. Ano, keby sme žili večne, tak ano, ničo by sme si takto nejak plánovali, by poriadne nedávalo zmysel podľa Heideggera. Človek sa teda rozvrhuje do budúcnosti. Ano, neustále riešime tú budúcnosť. Neustále keby predbiehame do tej budúcnosti. Ano, si hovoríme, už nech je víkend, už nech mám tú maturitu spravenú, už nech sú Vianoce, už ja neviem čo všetko. Ano? Proste neustále sa obraciame do tej budúcnosti, ako keby predbiehame do tej budúcnosti. Ano? Čiže to bytie nie je len prítomnosť. To je dôležité. Ano? Nežijeme len tým dneškom, ano, jak sa v nejakých tých pesničkách spieva, neviem čo, že tu, teraz a tak ďalej, to je blbosť. Ešte sa vrátim k tomu vedomiu tej konečnosti, tej smrti, vďaka ktorému to dáva zmysel. Podľa Heideggera človek má nejaký horizont. Áno, akoby niečo, k čomu sa ako keby vzťahujeme, niekam smerujeme, ano, niečo chceme dosiahnuť. To je ten horizont. Áno, smerujeme k nejakému horizontu. A tým absolútnym, konečným, neprekročiteľným horizontom je tá smrť. Ano, rozvrhujeme sa teda k budúcnosti, ale v konečnom dôsledku k tomu konečnému horizontu, čiže k smrti. Ano, to znamená, že podľa Heideggera nie sme len in der Welt sein, bytie vo svete, ale sme aj bytie k smrti. Ano,
zur Tode sein. Ano, bytie vo svete, ale aj bytie k smrti. Alebo to všetko to, tomu dáva nejaký ten zmysel. Ano. V tomto pobyte na svete Heidegger rozlišuje akoby dve podoby, ako môžeme existovať. Dva také módy existencie toho človeka, toho pobytu. Prvým módom, prvou podobou toho bytia je tzv. Neautentické bytie. Ano, neautentické. Heidegger to označuje a vyjadruje to takým slovíčkom, že man. Nemeckým výrazom man, áno, to je to zvratné sa. Áno, sa. To zvratné zámeno. A je to vlastne, to je vlastne tá zabudnutosť na bytie. Ale aj na vlastnú smrť. Na tú smrteľnosť, konečnosť nášho bytia. Je to teda také neosobné sa. Mod sa, alebo man. Prejavuje sa to tak, že a preto teda man, alebo sa, prejavuje sa takéto neautentické bytie tým, že človek žije tak, ako sa žije. Ja teraz maturujem, pôjdem na vysokú, mám si prácu, spravím kariéru, kúpim si byt, dom, založím si rodinu, no, budem mať deti, lebo tak sa to nejak patrí, tak sa to nejak robí. No, to sa. Koná tak, ako sa väčšinou koná, hovorí o tom, ako sa väčšinou hovorí, ja neviem čo, číta knihy, ktoré sa teraz práve tak čítajú nejak medzi ľuďmi, no, pozerá sa na seriály, ktoré sa teraz tak nejak pozerajú. V rámci toho neautentického bytia si potom vyberá aj takúto neautentickú etiku, respektíve teda lepšie povedať morálku. Ano? Že ono sa tak nejak patrí, že ja neviem, nebudem kradnúť a nebudem podvádzať, lebo sa to tak nejak nerobí, sa nekradne a podobne. No, tak ani ja nebudem. Politici sú iná kategória. Dobre, no a keď sa vlastne človek v tomto neautentickom móde, keď sa ho opýtame, že na tú smrť, no, tak aj k tomu pristupuje cez to sa. No. On povie, že však každý tak zomrie, zomrieť sa musí. No proste aj k tej smrti má taký neautentický vzťah. No a druhý spôsob existencie, druhý mód je tzv. Teda autentické bytie, kedy si uvedomím, že v prvom rade si uvedomím to, že ja zomriem. Že som teda smrteľný, že moje bytie je konečné. Ano? Že ja sám zomriem. Viem, že teda ľudia zomierajú a sa tak nejak každý musí zomrieť, ale teda, že ja sám zomriem. Ano? Nikto iný za mňa nezomrie, síce pri mne môžu byť nejakí moji blízky, ale je to proste len ja sám. Ano? Nikto za mňa neumrie, umriem ja sám. A vtedy si teda človek začína podľa Heideggera napríklad aj vytvárať pri uvedomení si tohto, pri prechode do toho autentického módu, začína si vytvárať aj vlastnú morálku. Tu už teda autentickú. A v tomto autentickom móde sa ukazuje, čo je toto bytie. No aká je tá podstata? No podstata toho bytia, o to bytie je v podstate čas. No bytie je čas, bytie je proces. Je to časovanie, čas časuje, alebo je to teda časovosť, ano? Že bytie je nejaká udalosť, bytie nejako ubieha. Ano? Smysel a podstata toho bytia je ten čas. Ano? Podstata je ten proces. Toto je úplne zásadné a kľúčové, ano? Že podstata je ten proces, ten čas, to trvanie, to ubiehanie. Ako pri, ja neviem, nejakom milostnom akte, ano, tam proste podstatou je ten proces, nie ten koniec, ten vrchol, ktorý trvá pár sekúnd, ale celý ten proces. Ano. Takže čas, časovosť, ano, základná vec u Heideggera, preto bytie a čas. Ano. Možno ešte lepšie bolo, že bytie je čas. No, dobre, v tom autentickom bytí, ešte to trošku rozberiem. Tam podľa Heideggera človek trpí niečím, čo teda on nazýva akože angst, úzkosť. Ano, v rámci toho autentického bytia zažívame úzkosť. Úzkosť nie je strach,
Ano, strach je také niečo konkrétne, že bojím sa pavúkov, alebo ja neviem čoho takého, mám nejakú fóbiu. Ale úzkosť je proste niečo také dlhodobejšie, všeobecnejšie, nejaké citové naladenie, v ktorom vlastne ja vidím, uvedomujem si, že všetko je konečné, všetko zaniká, no, premení sa z niečoho na to nič, všetko je pominuteľné. No, tam si uvedomujem tú časovosť, tú smrteľnosť. Ano, a že tá naša, moja existencia je veľmi krehká, dnes tu som, zajtra tu nemusím byť, alebo teraz ma porazí, ja neviem z čoho, z toľkého filozofovania už tu nebudem. Ano, čiže vlastne uvedomujem si, že smerujem k tomu, že budem ničím, k tej ničotnosti. No a ďalší dôležitý taký zážitok alebo nálada po tej, potom angst po tej úzkosti v rámci toho autentického bytia je z hľadiska toho, že dokážem nejakým spôsobom pochopiť, porozumieť tomu bytiu, je nálada, že nuda. Ano? Je taká tá bežná nuda, že tak neviem teraz, čo mám robiť, tak sa nudím, tak si zapnem PS-ko, ale taká akože tá autentická, hlboká nuda, kedy podľa Heideggera v nude sa nám zjavuje všetko tak nejak v celku. V tom zmysle, že v nude sa tak všetko nejak zlieva do jedného, do takého homogénneho celku, ano, lebo v nude nič nie je podstatné, tak všetko je tak na jednej úrovni, všetko sa zlieva, no, všetko vlastne, cítime tam tú ničotnosť, že nič nedáva zmysel, a vtedy podľa Heideggera zároveň sa nám odhaluje to bytie, ano, lepšie vidíme to bytie. Podstatu toho bytia. Čiže v úzkosti a v nude sa nám teda zjaví tá podstata bytia, že je to bytie k smrti. No. Ale pozor, ešte teda, aby som zhrnul toto autentické a neautentické bytie, dôležité sú obidva tie módy. No, aj ten neautentický. No, proste, že niekedy sa strácame v tej každodennosti, to je to neautentické, tá každodennosť, no, že tie každodenné starosti riešim. A zabudám na to bytie. Každý z nás má aj tento každodenný mód, ten neautentický, no, kedy zabudáme na bytie, na smrť, ale aj toto nám potom nejako ako sprostredkúva to porozumenie svetu, a čiže tiež to je rovnako dôležité. Len problém je v tom, že častokrát zostávame permanentne len v tom neautentickom, v tom každodennom móde, v tom móde toho neosobného man, toho sa. No. Takže takto. Dobre, to je v podstate to prvé obdobie bytia, čas veľmi stručne cez tie nejaké otázky teda po bytí a snaží sa to ozrejmiť cez tie existenciály a dva módy toho bytia, no, autentické, neautentické a vo všeobecnosti teda bytie k smrti a zdôrazňuje tam tú časovosť a celkovo ten čas. No. Ten neskorý Heidegger v tom druhom období potom sa v podstate toho svojho diela bytia čas vzdáva. Prvým kritikom diela bytia čas samotný Heidegger už v neskoršom období hovorí, že tamto bytie riešilo tak nejak nesprávne, príliš úzko len z pohľadu toho človeka. A potom obrate hľada Heidegger odpoveď na otázku, čo je to bytie, nie teda analýzou človeka, toho Dasein, ale odpoveď hľada v takom mysticizme, odpoveď hľada v umení, no, hovorí, že vlastne poznaním človeka nezistíme, čo je toto bytie, ale v tomto období teda tvrdí Heidegger, že to bytie sa nám ukazuje cez umenie, cez literatúru, cez poéziu. No. Keď spisovateľ tvorí, tak umelec tvorí, tak zabudne na ten svet a v tom umeleckom rozvažovaní, zabudne na tú každodennosť a v tom umeleckom rozvažovaní skrze neho doslova to tak Heideggerovi, že nie on hovorí, alebo vyjadruje to bytie, ale skrze neho sa to bytie k nám prihovára. Ano? Čiže nie umelec vyjadruje to bytie, ale to bytie sa vyjadruje cez toho umelca. Ano? Ako to podľa Heideggera môžeme vidieť u veľkých umelcov napríklad starovekého Grécka, alebo v nemeckých romantikoch. Čiže pýtať sa na to bytie nemáme tak, že sa pýtame na bytie človeka, ale cez ten jazyk umenia. Tam to máme hľadať, to bytie. Ano? Cez to sa nám to bytie, sa k nám to bytie prihovára. Napríklad jedno z takých neskorších Heideggerových diel sa volá, že teda básnický bydlí človek.
to bolo preložené do češtiny, ano, že ten básnický spôsob toho života je ten pravý, alebo ten, ktorý sa s ktorým môžeme uchopiť nejakým spôsobom presvetliť to bytie. Ano. V tomto období inak Heidegger vystupuje ako taký veľký kritik modernizácie, technologizácie, ano, ktorá v tej dobe už bola na vzostupe veľmi výrazne, ako sám to nazýva komputerizácia, že teda v tomto svete sa všetko tak nejak prepočítava, vyjadruje v číslach, v peniazoch, cez zisk a tak ďalej a opäť zabúda na to bytie a na tú podstatu. Takže takto. Dobre. Asi toľko čas pokročili, toľko Heidegger, veľmi vplyvný filozof, ani zďaleka som neobsiahol všetko, len som tak veľmi hrubo načrtol, dúfam, že to bolo ako tak pochopiteľné, aspoň teda, lebo hovorím, je veľmi zložitý. Ak by bolo nejaké otázky, nejasnosti, píšte dole v komentároch a zase v nejakom ďalšom videu, verím, že sa vidíme, dovtedy sa majte krásne, užite si sviatky veľkonočné. See ya.